Valentín je celosvetovo známym sviatkom zamilovaných. Tento rok sa však láska rozdáva vo veľkom, a to práve na transfúznom oddelení v Galantskej nemocnici. 14. február všetci poznáme ako najväčší sviatok zamilovaných, počas ktorého si páry rôznymi gestami dokazujú svoju lásku. Tohtoročný Valentín sa však zapíše aj ako pilotný deň kampane na podporu darcovstva krvi. Prichádzajú dvojice, prichádzajú aj jednotlivci, tak ako sme si to predstavovali. Pre každého, ktorý príde darovať krv, tak je tu prichystaný malý darček. Pre dvojice je určená aj fľaša vína a možné žrebovanie o výhru, návštevu Banky lásky v Banskej Štiavnici, takže všetkých srdečne pozývame. Valentínska kampaň potrvá 2 týždne. Okrem darčekov a možnosti vyhrať pekný výlet je vo vestibule umiestnený plot, ktorý sme vám predstavili už v piatkovej reportáži. Je to tradícia aj v iných krajinách, kde ľudia, ktorí spečatia svoju lásku, tak spečatia ju aj svojim zámkom na zábradliach rôznych mostov a tak ďalej. My sme s týmto nápadom prišli s tým, že u nás v nemocnici sa nebude jednať iba o spečatenie lásky, ale bude sa jednať aj o vďaku voči zdravotníckym pracovníkom v nemocnici. V priestoroch oddelenia hematológie a transfúziológie sa striedali rôzni ľudia, no ich zámer bol rovnaký. Pre pomoc ľuďom, nakoľko som aj veľakrát videl na Facebooku a na podobných stránkach, že sú nehody, tak je to prakticky jednoduchá vec pre človeka prísť, darovať krv a pomôže tým aj iným, pokiaľ môže samozrejme. Minimálne kvôli tomu, že je to pre dobrú vec a zachraňuje to životy. Mala som si dojsť sem pre výsledky, tak sme to využili, lebo chodíme darovávať. Pomoc formou darovania krvi si niektorí vyskúšali poprvýkrát, no primárne do kresiel sa dali darcovia, ktorí majú na svojom konte už niekoľko odberov. Koľkokrát ste už boli darovať krv? Fúha, to by som si musel spočítať v kartičke, ale bolo to dosť. Už je to skoro apelácia na tretiu plaketu. Dneska to bude 46. odber. Viac ako 10 krát určite. 16, 17, 17. Aktívni darcovia si zároveň zaspomínali na časy, kedy s darovaním začali a čo ich k tomu priviedlo. Darovať som začal v 19 rokoch. Keď som nastúpila do práce po školy, tak to bola jedna taká, že som si splnila úlohu RVH. Prečo si sa vôbec rozhodli začať s darovaním krvi? Kvôli zdravotným problémom, nakoľko som mal trošku krvácavé prejavy z nosa a pomohlo mi to. Že ste boli darovať krv? Áno. Znížilo mi to, ja neviem, tlak alebo niečo podobné, takže pustil som žilo a bolo to. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.